Ahojte ľudia, ja som Vúvka, to je sprieľom video. Dneska to je video zo skateu, takéto herné. Toto budú vlastne triky. Dobre, takže prvý trik. Dobre, takže prvý pokus tu máme. Ideme na to. Realizing something's off. Analyzing. To kto sem dal? To je hrozné. Takže prvý pokus. Ideme a nič. Druhý. Nemusím skočiť tu na. Tak, potom ísť. Dobre. To, čo som spravil. Dobre. Ja fakt normálne si chytávam nervy, normálne, že 10 minút toto má. A... Áno, prosím. Áno. Takže toto je druhý trickshot a vlastne... Áno. Spomal. Prosím, nie. Tak ty si chuj. Spomal, pos, nevyleď, prosím. Dáš. Iba sa jemne posúvaj dopredu. Áno, dal som to po 6 minútach. Boha jeho, už mi to trvá 16 minút spraviť na triky. Áno. Nie. Ale proste trik bude spočívať v tom, že pôjdem, tu na druhý sa to dám, tu sa prechytím, pôjdem takto, otočím, prechytím, a to je všetko. A práve som to teraz spravil. Takže môžeme ísť rovno na ďalší trik, ktorý má 50 sekúnd. Takže ďalší trik. Toto asi poznáte, keď máte TikTok a videli ste tie klipy. Prvý trik spočíva v tom, že máme ísť sem do tohto ako keby bazénu a bolo sa odtiaľ to odraziť a dopadnúť sem na túto strechu, ktorú som spravil na úplne prvýkrát som to spravil. A teraz sa nejako musím dostať tam hore. Dobre, takže druhý trickshot je, že pôjdeme dole. Áno. Ty kokos, toto je najbližšie, ak som sa dostal. A to iba 2 minúty točím. To je moja chyba, sorry, mate. Toto je parádne. Takto. Áno, dal som to. Nemôžete nič hovoriť, dal som to. Hej, akože videli ste to krásne, tu dám replay. Krásne ste to videli, hej, tak
Takže ľudia, ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite like, odber, zvonček a my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute!